Ahojte priatelia. Hovorila som a vlastne som robila video na TikToku, akože na Snapchate som našla taký oný efekt, že potadie to som mala vlasy. Vravím tam, že keď sa pôjdem piatok strihať, takže možno po tade sa dám ostrihať. A ako vidíte, nebola som. A prečo? Lebo som ochorela. Štvrtok 15. ma začalo boleť hrdlo. Horúčku som mala večer, čo nezvyknem mať, 37,9 som mala. Takže piatok 16. som išla doktorke. Dala mi antibiotika. A teraz hovorím si, dobre som robila. Ach, dobre som robila. Hovorím si, som rada, že som. Aspoň som si rozmyslela, či sa dať ostrihať, alebo nie. Akože trebalo by. Trebalo by. Tak ideme vyskúšať posledný rúž. Ale kto vie, či sú to tie rúže, čo tá Niki reklamovala, že sú úžasné. Lebo ako dobre, tam sú na ruku a neostane otlačok. Ale keď sa najem, tak mi zíde tuto dole. No. Toto som myslela, že bude tak, že môžeme aj doma používať. Takže ako môžeme vidieť. Presne taký, ako som si myslela. Ideme.
upratovať. Dopadlo.
To je jako sítka. To mě chyť a potom pohoď. Nie, už teraz ono je to mě chyť a potom odchod. Ale já tě dělám, že se dělám. No. Bombu. Oh, kde to je na formuli? Na tej zelenej formuli.